Ja vás tu vítam u ďalšieho videa z našej série Pokémon White a naposledy sme skončili tým, že sme dostali celkom klepec na tom prvom štadióne, čo sa mne osobne často nestáva. Každopádne mohli ste si všimnúť, že už máme troch Pokémonov. Jeden fanúšik mi napísal do komentov, že keď pôjdeme vlastne tuto vpravo, tak tam dostaneme trávového Pokémona. Takže dostali sme Pansagea alebo Pansagea, neviem ako sa to číta. Ale ma určite opravíte, je len level 10, ale myslím si, že s touto zostavou by sme to mali už nejako zmaknúť. Takže, to som rád, že nemusím toto zase otvárať, takže ja si myslím, že pôjdeme asi rovno na neho. Budem to musieť nejako vymysleť, aby som toho prvého sundal v pohode. Ak skúsime, keď nie, tak to nejako offscreen vylevelím a nejako to dáme snáď už dneska. Tak poď ty, Lilipupek nejaký. O 12, kokos, ja len proste nechcem, aby sa napumpovali tými trapnými útokmi, inak by to malo byť v pohode. Takže dúfam, že Tepik tohto nejako v pohode zvládne. OK, dal si poťah, takže by sme mohli byť už v pohode. Ten druhý si aspoň nebude už podkovať. Teda dúfam, dobre, takže toto sme v pohode zvládli. Ja by som asi dal hneď toho Pansagea, síce o 4 levely bude nižší ako on, ale myslím si, že by sme to mohli zmáknuť. Je tam nejaký rozdiel. Work up, no okej. Už sa pumpuje. Tak sválne koľko mu to bere. No moc nie, ty vole. Na Targum by mu ale nemal moc zobrať, to je super. Takže on keď bude nám dávať Watergun, tak by sme mali byť v pohode a mali by sme ho úplne easy sundať. Dúfam teda. No. Takže to, že neviem, či si dá poťah, jak si dá poťah. Dobre, už nemá poťah, takže to musíme vyhrať toto. Díky Kahon za tú radu. Ja som tam nikdy vlastne do tej strany ešte nechodil pred tým štadiónom, pretože tam vlastne nie je čo tak ani moc robiť. Takže máme prvý odznak, takto sa to krásne ukazuje v tejto hre, to sa mi strašne luxusne páči, že to je takto luxusné. Takže máme prvý odznak. A myslím si, že týchto troch asi budeme trénovať. Ja som Pansagea v živote nemal. On sa vyvíja kameňom trávnatým, ktorý by sa mal niekde získať. Dobre, čo sa deje? Follow me, ok. Typujem, že nám dá cut. Asi. Myslím si to. Ale nie som si tým 100% istý. Ale je dosť možné. Haha, som to vedel. Dobre. Takže v tejto hre nám to krásne proste takto dávajú, nemusíme to nikde hľadať. Ako napríklad v Heart Gold, kde musíte hľadať proste tie HMK. Čo sa stalo? Mám nejakú mašinku, ty veľa. OK. Tak. Videli ste ten krásny prechod 3D? To bolo celkom luxusné. No ja som pozeral vlastne na staty toho Pansagea, celkom v pohode ten druhý vývin. A musíme ho proste dlho ho musíme leveliť. Pretože ten druhý vývin, teda aspoň podľa toho, čo som ja zistil, tak sa neučí žiadne útoky, takže tie útoky, čo sa naučí tento základný, tak by mali stačiť. Neviem, či máme ísť sem vlastne, asi máme ísť sem. Ja by som ale dneska rád urobil už nejakú evolúciu, pretože musíme si trošku už pohnúť. Tento týpek by nás už mal pustiť. Nie. Čo? What the fuck, však som tam bol? Toto bol ten fenol, nie? Či čo chceš odo mňa ešte? Ja na ten Dreamyard, tam som chytil vlastne toho Pokémona. Teda chytil, dostal som ho, takže ešte musíme ísť sem. OK. Ja som tu vlastne boli nejakí tréneri, ktorých som v pohode sundal. Je jasné, cut musíme použiť. Nemáme žiadneho takého nejakého otroka zase. Tak ja to naučím Pansagea. Ja ho asi nebudem trénovať, ja nemám moc rád tie dvojvýviny. Takže keď takto bude náš otrok, chudáčik. Poslúžil nám, ja by som chcel jak sa volá, toho Swobata chytiť. Ten by mal niekde tu v jaskyni byť. Ale neviem kde, čo sa deje. Let's see, okej. Čo to je? To je nejaký Pokémon. To je sa mi zdá Muna, áno. Takže oni s ňou majú nejaké plány očividne. Team Plasma.
Sorry, keď niekedy trepem, ale toto je prvé video, čo dneska točím, takže som není vôbec rozosprávaný. To je ako celkom rozdiel, pokiaľ vlastne už máte nejaké videá. Nejaký fight. Nejaké videá už odtočené. Pretože tie prvé videá sú fakt strašné, človek sa musí rozosprávať, takže snad to bude nejako fungírovať. Dneska si dáme takých 20 minútiek klasických, pretože momentálne 12.16, 12.25 mám byť na Skype, budem točiť šejka. Takže budem si musieť nejako ošvihnúť. A ako to zmáknem. Dobre, tak dostali celkom čočku. Á, ešte druhý, no. To ste nemohli zobiť dva raz, mohli sme si dať aspoň dvojitý súboj pekný. Oni sa mi zdá, tento a ten druhý, čo máme. Neviem, vôbec si nespomeniem teraz na meno. By mali vyvíjať na 17, sa mi zdá. Takže to ešte asi dneska nestihneme, bohužiaľ. 2 levely to nedám asi. Len charge, ok, konečne nejaký ohnivý útok. Tak ja to vymením za Ember, pretože stejný Ember je na takej skoro istej úrovni ako Tekl. No, tak pozrieme sa tu, čo sa deje. Ty bol nejaký teleportér. A ďalší teleportér. Tak, čo sa deje? Tak krásne nám zmizli. To je Vivina asi hento. To je asi jeho mamka, alebo čo. Tohto Pokémona som v živote nemal v partii, ja neviem. Moc ho neobľúbujem. Aký Pokéball nám? To vyzerá, keby to vysral ten mar. Tak poď. OK. Ona si zobrala svoje, tu budú ešte asi nejaké Pokébaly alebo niečo, ale asi nič dôležité. A pokiaľ ma pamäť neklame, pre tých znalcov, tak tu na konci, keď prejdete ligu, tak tuto hore, po tých schodoch, by sa mal dať chytiť Latios, alebo Latias, jeden z nich určite. Jak si dobre spomínam, tak hneď po skončení Pokémonovej ligy. Keď už vlastne nemáte čo robiť a chytáte tých legendárnych, tak tam by mal byť vlastne Latias. Ale nie som si tým istý, čo to bolo v tejto hre, ale viem, že v nejakej hre sa tam takto išlo. Dobre, takže my asi budeme musieť ísť naspäť. Ešte za ňou, teda pre istotu tam ešte raz zajdem. Keby náhodou ma tam ten týpek ešte nechcel pustiť stále. OK. Vyzerá to tak, že sme tam ešte mali ísť, dobre. Nejaký cigír. To znelo dosť divné. Čo sa nám to tu objavilo? Jasne, to pre nás ale nie je bohoviaké podstatné, keďže ja to stejne nepoužívam, tieto online veci. Takže aspoň budete mať dole nejaký displej. Ešte sme niečo dostali. Polpet, čo to je? Jasne, tu v tejto hre už si môžete vlastne registrovať tých priateľov. V tom X-ku a v Alpha Sapphire to bolo tiež. Tam ste si to museli vlastne, keď ste si cez internet vyhľadávali nejaký trade alebo niečo, tak tam sa vám to automaticky potom ukázalo, že či si ho chcete pridať alebo nechcete pridať. To išlo asi nejako ináč. To je asi Daycare Center, čo? Čakáš. Traf sa tam. Áno, to je Daycare Center, takže to je to na to levelenie alebo na tie vajíčka. To nechceme momentálne, nemáme tam koho šupnúť. A tu je čo? Tu je nejaké detské ihrisko, tu je. Tu máme čo? Ježiš, ale vás tu je. OK, tak aspoň nás uhealoval. Takže dobre vedieť, kam sa mám vrátiť. Tu budú asi nejaké fighty. Takže to asi tu nejako vysekám. Skúsim dať asi ten level 17, uvidím. To asi nebudem stíhať už. No tak ukáž, aký je silný ten útok. Celkom to vidia, čo nám to zvýšilo? Speed nám to zvýši, takže to je super, ako každým tým útokom máme väčší speed. Plus ich je 20, takže to je ako celkom slušný útok. Za každým, keď nám to zvýši speed, tak je jasné, že to kolo ďalšie musíme byť proste rýchlejší. Tak to je super ako útok. Je veľmi kvalitný, za každým speed proste, to je celkom humus. Poď. Muna, rip Muna. Ako málo expo dávajú proste, to je ako
divoké dosť. Ej, bude dvojitý fight? Nie. Tak ukáž ty, Cuška, čo máš pre nás? Ja som tam, dúfam, že som tam nemal tú myšku celú dobu, pretože má asi výstrel. Ja si do ďalšieho videa skúsim dať toho druhého bohatí, jak sa voláš, Lilipup. Skúsim ho dať na level pred vývinou, aby sme ho mohli v tom ďalšom dieli už vyvinúť. Paralýza. Včera mal byť ďalší diel, bohužiaľ nebol, pretože kvôli tomu drunk streamu som fakt nič nestíhal, netočil som vôbec nič. No, kde nás to uhylovalo? Si vnútri, že? Nemám rád paralýzu. Možno ak budem mať večer čas, tak na zajtra prichystám pre vás ďalší diel, ale nesľubujem fakt nič, hoši. Fakt nesľubujem, ale skúsim urobiť ďalší diel, pretože tento bude taký kratší, no. Umri. Myslel som, že aspoň do polky ho dám. Ty vole, aký kritik si mi dal. Som čakal, že ma zase paralizuje ako. Lebo 16. Sa mi zdá, že na 17 sa vyvíjajú. Jep. Takže ešte jeden tu nejaký kit. Tak poď kit. Na detskom ihrisku asi teraz čo ako myslíš, že mňa, borca, môžeš sundať? Nech na dnešnom streame, dnešný stream bude, to tak vidím, tak asi od 3. Budú Pokémoni tiež, bude to taký chill stream. Doklikám si touhu na šejkoch. No a potom dám Pokémonov a asi potom, pretože včera sme drunk stream končili na South Parku, ktorý išiel dobre, takže je to hra, ktorú by som chcel asi tak, ako tú poslednú hru hrávať. Pretože musím proste hrať niečo na tých live streamoch, čo ide dobre, čo neseká, vám proste nekazí uši. Takže South Park, tyčka pravdy, či jak to včera Havaj pomenoval. Takže Shake, Pokémoni budú, no a potom bude tyčka pravdy večer. Večer, no neviem vôbec do koľkej bude stream, pretože som dosť ešte unavený po tom streame včerajšom. Unavený, skôr rozbitý. Takže určite dojdite. Chcete Pokémonov napríklad vidieť. Tam už si vôbec tiež nepamätám, kde sme skončili, neviem, či už máme 8 odznakov, alebo ešte pôjdeme na 8, fakt si to nepamätám. Preskočím to ešte rýchlo uhylovať. Chcem aspoň tú evolúciu ešte pre vás spraviť. Poď. Tuto týmto smerom sa čo dá? Nič, ok. Takže musíme ísť proste len sem. Nejaký pokeball. Čeren, čo chceš? Fight? Tak let's fight, ty vole. Díky za level a evolúciu. Easy. Koho máš ty? Ty má ošabota, ty vole. To je celkovo riskantné. Ja skúsim toho Pensage a aspoň mu ubrať niečo. Možno ho aj zabijem tým. Tak tomu moc neubral. Ale že vôbec. Kámo. No myslím si, že si mŕtvý, kámo. Tu by mala byť niekde jaskyňa, kde by sa mi zdá, že úplne naľavo. A v nej by sa mal chytať ten taký iný zubec, neviem už jak sa to volá. Snobad alebo tak nejako Svobad. Alebo tak nejak sa, a toho by som chcel fakt vyskúšať aspoň raz mať v partii, pretože má celkom pekný vývin. Ok, tak to sme v pohode zmákli. Úplne v pohode. Môžeme si dovoliť teraz zamachrovať a dať jeden scratch. Ho doškrábať poriadne. Dobre, Tepik level nedostal. Prečo je taký slabý tento tréner za každým? Zase tí rivali boli silnejší a tento je ako fakt dosť slabý. Neznášam útok Sendetek, presne preto toto neznášam, pretože sa nebudem môcť potom trafiť a ty sa tiež netrafil, pretože si kripel a dávaš na mňa Sendetek. Plná núbka. Haha. Zap to prosím ťa, pretože tu nebudem Sendetekovať 2 dní. No, ešte to na mňa. Ešte to na mňa daj. Ach, môj bože, ja to tak nenávidím ten útok, ja ho fakt dušne nenávidím. Najhoršia kombinácia je, keď
niekto Sandetech a ešte Thunder Wave pritom, že vás ešte paralizuje. To je už proste fakt brutál, pretože čakáte neviem koľko kôl, kým sa trafíte. A ešte k tomu, ak ste paralizovaní, tak to máte ďalšiu neviem akú šancu, že že ten útok netrafíte proste. Čo sa deje? Plazmáci. Tu prišla aj Šulinka. Naša ďalšia rivalka. Ždonkraj. OK, tu sa bude čosi diať. Super potion, nice. OK, dobre, už tam idem, bože môj. Už tam idem, neboj sa. Nadržané jak opica, že sa musíme ísť. OK, tak to ešte zmakneme. Takže asi v tejto jaskyni sa chytá. Očividne. Áno, tu by sa mal chytať, takže ešte týchto asi budeme musieť poraziť. Očividne. Dúfam, že to bude dvojitý súboj. Patrat, klasický proste. Takže teraz už by sme mali určite dostať, teda ja dúfam, že na 17 sa vyvíja. A sa mi zdá, že na 17, max 19, ale dúfam, že to už bude na 17. Ripendo. Tak, máme 17. Nice. Ešte budem musieť toho druhého poraziť. Stopéro. Haha, je to tu, hoši, tak poď. Nejako divoko spravená tá evolúcia v tejto verzii. Big Knight. Aha, naše prasa. Bože. Taký útok sa ty učíš. Takže on už bude môcť sa učiť aj bojové útoky, pretože momentálne teraz sa z neho stal aj bojový typ. Nie len ohnivý. Dúfam, že vy nechcete ešte bojovať. Očividne áno. Okay. Dvojitý súboj. Opäť patráti. Pozrite sa, aký je medzi nimi rozdiel. Skúšame ten útok, čo to robí. No, celkom to ušlo. Čo vy na to? Mne sa osobne pozdáva ten útok. Viem, že ideme viackrát, neviem koľko. Ako celkom solidný útok. No prehrali ste. Čo iné ste čakali, že vyhráte alebo čo? Však ste úplne sračky. Ok, zmizli. Tuto v tejto jaskyne by sa mal chytať. Dobre, tak skúsime jeden pokus. Ne. Rosengrola tu nemáme radi. OK. Dobre, ešte jeden. Posledný, bol pri sám. Áno, napadol proste, OK. Tak ja ho chytím. Pokúsim sa o to. Pokúsim sa ho nezabiť. Tohto som myslel, Vobat sa volá, nie Snobat, ani čo som to tam trepal. Vobat, OK. Nemyslím si, že by som ho mohol jedným bajtom. On je psychický vlastne. Lietajúco psychický, alebo jaký to je typ, ty vole vlastne. No ale mali by sme ho chytiť v tom poje. Jupi, je náš. Takže lietajúco psychicky, to je ako celkom super typ. Ten sa nám určite hodí. Dobre, ja to tu odparkujem, pretože neviem kam mám ísť. Takže to by bolo pre dnešné video všetko, dali sme odznak, videli ste evolúciu, chytili sme nového Pokémona do party. Dúfam, že budete spokojní a že opäť ohodnotíte lajkami a komentíkmi. No a ja sa s vami lúčim a teším u ďalšieho videa, možno zajtra. Tak zatiaľ adios.